Bojovala si možno niekedy na začiatku aj s predsudkami, čo sa týka toho športu, že žena moderátorka v športovom spravodajstve? Ja nie, asi iní chlapi, ktorí majú samozrejme, alebo mali, no, patent aj na šport. Áno, žena nemôže nič o športe ani vedieť, a už vôbec ani robiť, ani nič. Žena má iba variť a tá nie. Samozrejme, že sme sa posunuli. Áno, trvalo to zo pár rokov, kým aj moji kolegovia pochopili, že a s tou Lenou sa dá aj to pivo vypiť. Takže už je to samozrejme iné, ale trošku to trvalo, no. Nebolo to jednoduché zo začiatku. Ty si bola aj predtým, že športová fanúšička, alebo kvôli tomuto si sa tak dovzdelávala? Ako to bolo? Nie, no tak fanúšička som bola od malička, áno, pretože otec nás tak viedol s mojou sestrou. Pozerali sme všetky športové prenosy, aké len existovali. Ja hovorím stále, že v 5 rokoch som mala prvý infarkt vďaka našim hokejistom, ale naozaj, keď som išla do Jojky na konkurs, tak ja som nešla s tým vedomím, že ja budem športiačka. Jednoducho som išla na konkurs, ja som vedela, že idem na talk show, že hľadajú ľudí do talk show, moderátorov do talk show. Si hovorím, tak to by mohla byť aj taká moja parketa. No a potom, keď mi o 2 týždne zavolali, že Lenka šport, tak hovorím, prosím, šport, ako ja šport, prečo šport, kedy šport, ako šport. Jednoducho, vy sa nám hodíte na šport, takže tak mi prischol šport. No, ale tak sama si povedala, že mám za sebou IQT z národa a iné jednoducho výroby, takže nechcela som byť stále iba škatulkovaná do jednej polohy, do jednej pozície, takže som rada a vďačná za tieto šance, ktoré som dostala.